Ahojte, čaute, milí priatelia, tu je Focus Mistra. Viem, že som teraz nenakrúcal, ale dúfam, že aj napriek tomuto handicapu ste zostali verní so mnou a verní tejto sérii. Nebojte sa, nedopadne to ako 8 ball pool, Dilino, ako gulečník, toto naozaj dohráme a ešte mám v pláne hodne veľa sérií. Neviem, čo mám dať, ale asi pokračuj. No, od minulého dielu viete určite, kde sme skončili. Skončili sme tu, kde mi to začalo trhať jak blázen, ale keď som to teraz druhý raz zapol, tak už je to v porádečku. No, aby som vám ešte dopovedal, minulý diel, 150 pozretí. Prosím. Toľko nemám ani euro, toľko nemám, chlapci. Takže ďakujem vám velice pekne, že sledujete. Ďakujem za nejaké nové odbery, nejaké nové tam prišli. A dúfam, že sa vrátime do starých kolejí, ale čakaj, ja predpokladám, že asi. Nie, že asi, ale určite áno. Mal vole, aké si. Hej. No, keď som, ja som to pozeral ináč na YouTube. Že na YouTube, a keď som to nahrával, tak ja som si ešte potom nakrútil chviličku z toho. A mne to netrhalo na videu, takže... Že ja to odohrám, není problém a hlavne, aby to na videu netrhalo. Lebo čo to zase začalo, no neviem, no ako by som vám to ukázal, ale proste... Tak no, tak to trhá, no. Takže asi tak. Dík vesnici ovládané Vietkongen. My máme teraz za úlohu oných tých dvoch typkov zachrániť. A nespravím to, čo som spravil minule. Keď uvidím nejakého Vietkongžíka, tak ho rovno zastrelím, lebo títo moji kumpáni... Ktorý neviem, čo robia. Sú potom strašne sa im ľúbi ten Ujo Vietkongový. No. Takže oni zastavia a nemám ako ďalej pokračovať a potom sa tam začnú strieľať, jak takí oni. Diliny. No a mimochodom, jedna taká vecička. Jedna taká vec otázka. Veľmi dôležitá. Asi na to budem robiť aj anketu. Tak, aby sme nejako mali tú pravidelnosť tých videí. Tak nebude to, že každý druhý deň alebo každý tretí. Normálne tu spravím anketu a tam dám 2 videá do týždňa. Možno ich bude viac. Nie z Vietkongu, ale možno ich bude viac. Ticho. A dám tam, že pondelok a... Ale neviem, dám tam proste kombinácie. Dám tam, že pondelok, piatok, utorok, štvrtok, čo ja viem. Takže tak. Podávam tam kombinácie. No a tuto bol predtým ten Vietkongač. Ale už tu čil není. No, tak ideme ďalej. Hádam, sme tu všetci. Aha. Tak ale prečo by strieľal a po kom hlavne? Aha, tohoto sme... Tak to bola zlá ulička, to ja som si zle pamätal. To nevadí. Každopádne... No, a ešte jedna vec. Prečo to máme tak potichu? Muzika kričí. Co deje? No dobre, tá misia je asi taká trošku, taká neviem, taká asi dobugovaná, predsa len s novým kompútrom, nie je to nový kompútor, ale z Windows 10, tak som chcel povedať. Asi to má nejaké určité patalie, ale každopádne, keď ja to nemôžem ani žiadno zdvihnúť vonom potom v postprocese, lebo ja mám len jedno audio. Ja to môžem vyhnúť tu v OBS-ku, ale... Poďte, kľúci. Keď sa pozerám sem, tak to mám v pohode, a keď sa pozerám sem, tak mi to seká jak blázen. Ale nevadí, hlavne, že to na tom videu neseká. Aj na videu je to úplne v pohode.
Čo si blázen. Už sa nehýbem, viem, že už toho máte zavrate, maláriu, všetko. A trošku si pospíšime, ja to tu asi uložím. Uložení. Lebo fakt akože, tu netrvá dlho zabiť niekoho, tu trvá dlho normálne prejsť do nejakej dedinky, ale ktorú už asi vidíme. Či. No poď, ja ti pomôžem. Nie sú pasce vo vode? Asi nie, že? Aha, tak to nie je dedina, to je len nejaký... Kiribarský domeček. Nepamätám ale, že vôbec. Je tu niekto? Chceme sa ísť pozrieť. Oni sú na loďkách sa on dejú. A prečo my sme nešli na loďkách? No, ja si vás zase... vás zase zavolám. Ste tu kusek rýchlejšie. Obiež. No. Len vám to trvá, páni. Aha, volaničko. Nepočujem nič. Nič nepočujem, ale toto mám na max normálne. Aha. Hudba zjape jak blázen. Výstup. Starého sluchatka. No. Neviem, kde je chyba. No, tak to asi preskočím tú hlasovú komunikáciu do Trantárie. Dúfam, že... keď si to uložím... a zapnem to ešte raz, tak to pôjde. To isté. Poj. Tak ja ťa zase obehnem. Ale... Už je hlasno tá voda. Normálne bola potichučku tá voda, ale už je hlasno. Neviem, či ste postriehli. To sa asi nedá prejsť, že? Strašne to spomaluje v tých oných. V tom krovi. Aha, on išiel vedľa. Ty? Či vy ste zase... Chlapi. Chlapi, neblbnete. Už máme 4 uloženia. Jajha. No, teraz už je to hlasno, ale tie one iba. Iba tie šťavy. Asi aj strieľanie bude. No, aj strieľanie je hlasno. No, hýbaj. Aj strieľaničko je. A teraz ho normálne bolo počuť. Že by už aj teba? Aha. Ono sa to opravilo! Kde ste? Ono sa to opravilo? Kaloši, opravil som to. Neviem ako. To si hodil mne? Asi nie. Ježiš, kalašníkov mám, ten je perfektný. No, poďme. To by som to mohol aj strihnúť, čo vy na to? Celá oblast je zatopená. Musíme jít podle kompasu k bodu Baker. Nut nás tam zavede. Dobrou noc, parchante. To kde sa tu nabral? A Nut o ňom vedel? Nutko, ty si vedel o ňom? Povedz mi. Veď nás k bodu Baker. Davaj. No, davaj. Dobre, znova si to uložíme. A, tu je ďalší ony. Nelihaj si do tej šťavy. Fuj. Staneš ešte dáky ony. Taký bacil. To už je vyše tých Panghartov. Ty kokot. Chlapci, to je toto riadna bačorina. Sledujte, kríky. Nie je tam nikto. Prečo ma z nich zabil pred chvíľou? Zdá, že oni sú jakýsi poprehadzovaní, že tá... si to znova načítam, tak proste nie som tam, kde som... kde som na... Aj!
A to sú oči, orlie chlapci. Ty vole, on má koľko života, mi povedz. Ježiš, tu keby sa dalo prejsť. Ale asi je to tam bloknuté, škoda. To po mne. Chalani, končite, je mi to jedno. Kalašnikov na vás, vy zmrdi. Taká pačorinka fajnová. Mňam, mňam, mňam. Dal by som si, to je slurp juice toto. Poďte sem. Budete ma kryť. Radši s nima šetří, něco se na nás chystá. Čestně, tady krvácíš, vydrž mi. Našli jsme pozici nepřítele. Dík. Vypadá to, jako by tady přesouvali náklad. Je jich tu jako much, příjem. Bahení liško, tady šestka. Pokračujte podle plánu, příjem. Šestko, bahení liška rozumí a končí. Kupředu nuté. Kupředu, nie kuzadu. Idylino. Uložím si to, nebudem si to ukladať do Trantaria, neviem. Nepočujem vás, chalani, strašne. Tá voda bačorí tu, fakt, akože. Že by sme boli z nej vonku. Ale je mi jasné, že však oni šepkajú, lebo nechcú, aby sme sa prezradili, že áno. No, dúfam, že tu budú ďalší oni. Sem hore, ideme. Veľmi rád pôjdem pres tej... tej bačoriny, ale to sa... Hop. Tak nič. Týchto som postrieľal, pravda. A nemôžeme si zobrať tú loďku aj na tej loďke? Piastri. Stovka. Piastri. To predpokladám nejaká mena. Piastri. Stovka. Áno, to už si raz hovoril. To už som niekde počul. No. No te, aha, už mi to tu netrhá, ježiš, ako dobre. No. Ale máme problém. Prečo vy, Vietnamčíci, všetci rovnako zjapete, jak také one? No, nechcem byť neslušný. Čo, ideme ďalej? Keď jumpy tam podával, Bronson. No, nezaprie sa ten, tá... Vieme čo. Poďte chlapci. Chill vám ukážem, jak sa to hraje. Je bula. Už je strašne to kope. Strašne to kope, keď ma trafia. Oh, ja nemám oné. Zdravíčko, do puše. Toto zase bude taká dlhá misia, že to toľko zdravíčka som si nemal minúť, že? To Trantarie. Nič, uložíme si. Aha, dobre. Ono mi to nezobralo až toľko HP. Ešte mám koľko? 70%? 80%? To je paráda. No, lenže keď... ...vedem takémuto bazmekovi... ...ktorý mi zase zoberie hodne. Kde je tam schovaný? Schovaný, neschovaný, idem. Kde sa tam schováva furt? Sranda je, že tu sú není žiadne oné. Žiadne zvieratá akože okrem... No okrem oných, akože žabiek a tak. Žabiek, pipiek, tak akože tie džunglové zvieratá, že tu proste, čo ja viem, robáci tu nelezú, alebo aj nejaké väčšie kľudne. A tak zase ja chápem. Mi blízko. Prolesím tady ten kšový a mi uvietkom k vesnica. No to je paráda, Tome. Prolezím tohle kšový. Tam som ešte nehal dvoch oných. Choď prvý, vieš čo. No to je... Víš to, preto nechodím ja prvý. No, no, no. Házim granát! Smrdi! Čup! Bolo ono. Ešte vole, aký si. Vole, aký si vystrašený.
Aha, dobre, ty ho len prehľadávaš. Dokumenty. Do prdele, ty parchanti ve vesnici určitě museli slyšet naše výstřely. Jejich vesnice by měla být dost velký kus před náma. Řekl bych, že tady jsme na chvilku v bezpečí. No však ale... Ve chvíli, kdy si Komanči uvědomí, že jdeme pro Marva, našijou do něj celý zásobník z AKčka. Musíme se držet při zemi a vyhnout se jakýmukoli střetu. Skoro hovoríš. No ale teraz aj dobre, keď už sme tak akože bližšie k tej vesnici. Pokračuj k bodu Baker. Ano. Baker. Musíme sa dostať na bod Baker. Nut nás tam zavede. Veru tak. Ešte, že máme toho Nuta. Nie, ako ono nie je úplne od veci ísť akože za ním, držať sa. No a ja si to znova uložím. To bolo posledné uloženíčko do Trantárie. Kde sa tam ešte strieľa? To sú tí dvaja, čo som ich tam nechal, že? Ja už som sa na nich vysrel a načíta sa mi to paráda. Takže uloženičko. Ďalšie máme. Automatické a máme ďalších 6. Ha, dobre, dobre, dobre. Paráda. Tak ale nešepkaj. Alebo šepkaj radšej. Jaká je situace? Příjem? Blíž bodu Baker. Pokračujeme podle plánu. Příjem. Tady šestka, dobře, Liško. Pamatuj na to, že pokud vás nepřítel objeví, zabije našeho muže. Nesmí vás objevit, rozumíš? Příjem. Tady bahení Liška. Rozumím, šestko. Budeme jako duchové. Bahení Liška, konec. Bahení Liska. Ihbe se objevení, pokud se nepřítel dozví o své přítomnosti, zabije zajace. Přesun se na hlídkový bod na vesnici. Rafaelo. Veď nás na přistávací zónu nad vesnicí. A buď opatrný, nesmí nás objevit. Ano. Ano, Trunksy. To je ten, ako, čo to je Trunksy, alebo čo mu on hovorí? Lebo ja to počujem stále a toto už si pamätám, chlapci. A už mi to hlavne netrhá. To bola taká divná tá misia, tá vodová. Bačorína, bačkory, všetko. A teraz by bolo asi dobre vyťahnuť pištolku s tlmičom. Čo by si na to povedal? Simonin gulometom. Či dáš si aj na neho tlmič? Neviem síce, ako by to dopadlo, ale... Ale áno. A ten vyhliadkový... Že vyhliadkový... Hlídkový bod? Netuším. Tu niekde. No proste niekde po ľavej strane je to vyššie. Oni, že by nás mali kryť, tam dvaja ostanú, to hovoril. To hovoril kapitán Rozbiv. Hovoril, že dvaja tam ostanú a budú nás liatkovať, ale je, vždycky, keď som to hral, tak... Vôbec. Vôbec, ale že vôbec, ako dlho krúť. Boha. Mám čas zrovna za webkou, 22 minút. Dobre. To je dobré. 22 minút, video má zase 5 minút, lebo ja som skapal 13 krát. Ale čo už. Aj s tým sa musí žiť. Pre vás je to zranda, že? Keď ja to zostrihám všetko. Ja dobre viem. A tak si pohni, Dilino. Ja to všetko zostrihám a tak no. To máte potom takú rýchlovku, no. Ja dobre viem. Tu je ten hlídkový bod, nie náhodou. Nemusíš sa ani tak šuchtať, ty. A pozri. Ešte vykúkam nejakého druhého, že či tu náhodou ne... O, dvaja sú tu, pozri. Parádička, ste mali one. SKS-ko a ty si mal čo? Ty si mal, vole, ako si automatiku. A ste mali dobrú šichtu, ty vole, len takú hliadku. To fajne. Dobre, kde máme pána vodcu? Aha, on sem vždycky príde ako posledný, lebo on ešte akože stopuje. Šlo to ako po másle. No, to šlo. Spolu se stopařem zabí oba strážce. Vážne. My nejdem tudy. Tak nazveď. Ja nejdu tudy. Ja nejdu tudy. Ja nejdu tudy. Ty si kokot. Ježišmaria. Čak, ale tak nás povedia aspoň niekam.
Bože. No, tady máš. No, poháž mi niečo kľudne. Ja nejdu tudy. Ja ty sem asi musíš najskôr prísť, nie? Aha, a scéna. Poď, nemôžem s tým hýbať, škoda. Jeden Charlie. No, jeden druhý. Ale ich tam bude isto vyššie, jak dvaja. Aha, jen ďalší dvaja spia. Aha. Dvaja spachtoši, jen tretí. Takže celý tábor hlídají tři komanči. No. To znamená čo? No nie, 5. Kolem ohně sedí parta rejžožroutů. Dohromady 7 už. A v chatrčích spí pár dalších. Tamhle je náš muž. Až se přiblížím, dám signál Bronsonovi a on vyhodí do luftu jednu chatrč. Jakmile vyvoláme paniku, popadnu našeho kluka a pomažeme odtamtud, jako by nám za prdelí hořelo. To je riskantná taktika dost. Tady bájení, Liška. Jsme na bodě Baker. Všechno jde podle plánu. Ať se Váška a Drak připraví. Příjem. Bájení, Liško, tady šest... Váška a Drak je asi eskort, že? Hodně štěstí, kluci. Příjem. Šestko, tady bájení, Liška. O nás se nebojte. Konec. Tak, bastardi, party právě začíná. No, ještě nie. Jdeme. Dík vesnici ovládané Vietcongem. Počkaj, aha, ty tu ostávaš hliadkovať. Aha, ja že pôjdeš so mnou dole, že tam hore necháš niekoho iného. Takhle tohoto suchárov, radistu. Takže my štyria ideme ďalej. A čo budeme my robiť? My všetci ideme spolu, alebo sa ešte nejako ďalej budeme rozdeľovať? Tuším, hovoril tri skupinky po dvoch, nie? Ak sa nemýlim. 16 je. No, ale tak akože si trošku pohnite. Čak vlastne ja by som teraz mal ísť prvý, pravda. Ha? Tak ale teraz som volal. Čo zase chceš? Hotel 6. Tady bájení, Miška. Sme na bode Baker. Všechno jde podle plánu. Ať se Váška a Drak připraví. Příjem. Ale to už... To už raz bolo. Teda kafeťarína. No nič, každopádne, kľúci, ideme. Ja si to tam dole niekde uložím ešte predtým, než sa... Tak, bastardi, party práve začína. Ale to už raz bolo všetko. Počkaj, kde je tá vesnica? A ja som sa stratil. Ten tam je ten vyhliadkový bod. Hlídkový, pardon. To by mala byť tá vesnica. Že? No, jasné. A ešte sa stratím. Kristuša, daj, ani som ešte nezačal. Už som sa 5 razy stratil. Dobre, ideme potichučku. Čo to povie? Dajú sa akože postupne pozabíjať potichu? By ma zaujímalo. Hlavne v tých chatrčiach, tam by som mal asi ísť a trošku ich prezvoniť. Lebo na ten výbuch oni sa zobudia aj v tých chatrčiach, a to je, ja neviem, či chcem vybuchovať niečo tu. Ale teraz baborať. A ako ťa mám zastreliť? No, tak toto nefunguje, že? Tak ešte raz. Do puše. Dobrý deň. Dajme si ženičko. Jajaj. Uši. Ty si sa išiel...
Nie! Trantár je. Jak rýchlo sa zobudili? Tak keď ti pani učiteľka povie, že to musíš vidieť o 6 ráno, keď ťa zobudím. Ale... Odkiaľ si ma zbadal? Oni by sa dali zabiť všetci tak akože rýchlo. Lenže nie je týmto štýlom, že áno. Neviem, ten Bazmek vidí cez steny, on vie o mne. Stiskni použít Enter pro vydání signálu Bronsonovi. Tam som, hej, vzadu. Tam, videli ste to, tam som bol. Všetko? To bolo tak easy? Ďalej, ja už... Prečo mi nič nevyhodilo? Že vyhral si, alebo... Na ploše na kopci uteč. A prečo je tu taký klídek? Aložiť, čo zastalo? Tak ja som... Ja som vybuchal celú dedinu a nikto nič? Dobre, mám zavolať niekomu, no. Konečne, niečo. Ale jaká si dobugovaná je celá tá misia, nie? Čestko,
Tady bahení Liška. Máme zpátky našeho muže. Jak to vypadá s evakuačním vrtulníkem? Příjem. Bahení Liško, tady šestka. Skvělá práce. Váška tam bude za pár minut. Radši sebou pohněte. Bahení kočka hlásí nepřítele mířícího k vám. Okamžitě padejte na přistávací zónu. Drak vyčistí celou oblast. Příjem. Rozumím, šestko. Bahení Liška, konec. No dobré. Ale tak mám ísť, ne? Sem na ten kopeček nie, lebo však za oným, za nutom, za orieškom. Poďte, chlapci. Uložené to mám, hneď som si to uložil, jak som vyslobodil toho nášho chlapca. Ja som mal asi ozaj Bronsonovi dať signál, aby on odpalil niečo. A zase telefonovať? Respektíve cez vysielačku. A to bude asi to isté, podľa mňa. Dík vesnici ovládané Vietcongen, ty vole, dúfam, že to... Čo mám zatelefonovať, ukáž? Bahení Liška. Aha, dobre, dobre. Váška, vidím vás. Jaká je situace? Příjem. Váško, tady Bahení Liška. Ztratili jsme kontakt s nepřítelem. Okamžitě potřebujeme vyzvednout. Příjem. Bahení Liško, Rudá Váška jde na přistání. Konec. Ty vole, jemu nedali ani zbraň, ani nič. Čau. Chudák. Ute? Veď nás dal s Teskou. Čau. Tome, chytro. To si ako si veríš takto medzi tie stromy? Ty vole, veď si ho oholil, ty dilino. Veď si oholil ten strom, ty blázen. A tak možno nie, ale skôr ráno. Ohni. Nastoupit. Pojďte. Máme. Na čo čakáme, chlapci? Bahení Liško, tady je drak jedna. Tady Bahení Liška. Vítejte, draci. Už jsme pryč. Pusťte se do toho, oslavy můžu. Prešiel som to, či nie? Tak na budúce. Dobre, ešte raz si tam musím zajsť. Za mnou. Rozumím! Som skúšal tieto, one. Somarinky, paď zavolaj si. Dobre, popreskakuj to. Ty vole. Ty zamrel tomu vrtulníku, či čo? No poďme chytro. Ono možno bola aj dlhšia tá ona. Tá cutscena, no sme tu. Poďme, bratia. Vážené dámy, vážení páni, keby ste chceli vedieť, tak tie uloženia nie sú že jednotlivé uloženia. To uloženie je len posledné, proste iba posledné sa ráta. Viete, čo to znamená? Že to musím absolvovať znovu? Hezkej ohňostroj, co ty na to, Hawkins? Nebol ani zďaleka hezkej ohňostroj, nič si tam nespravil, buď ticho. Prokre, Hornstre, Hornstre! Jsem chlapci.
Ideme na finále už, ano? Další munice? No, tady má. Bahení liško. Bahení liško. Uložit. No. Nastupovat. Dúfam, že už je to posledný krát, ešte mám niekomu zavolať. Už nevolá nikomu. Tu sme. Aha, dobre, dobre, dobre. Koho mám strieľať? Ja chcem niekoho. To asi nič. No, paráda, finálna cutscéna. No, chlapci. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sledovali tento diel. Pán Boh je mi svedkom, že by som zaslúžil like možno, ale keď nie, tak dajte aj dislike, mne to je jedno. Bolo to ľahšie, než som čakal. Naozaj, neviem čo povedať, mám... Stratil som všetky slová, chlapci, naozaj. Mi to ľúto. No každopádne aj tak vám ďakujem, že ste sledovali tento diel. Áno, diel, žiadne pridávne meno nedostane, že ste sledovali tento diel. A vidíme sa pri ďalšom. Ahojte.